Našou úlohou bolo pripraviť zaujímavý event na odpromovanie nových foťakov od Canonu a zároveň spropagovať značku v online. Každý amatérsky fotograf z kútiku duše túži po životnej fotke. Neuveriteľnej momentke, pri ktorej sa všetci jeho kamaráti budú pýtať, to si fotil naozaj ty? Rozhodli sme sa fotografom trošku pomôcť. V obľúbených shoppingoch sme vytvorili pomocou tzv. Živých sôch atraktívne situačné scénky, ktoré sme zamrazili. Stačilo cvaknúť a neuveriteľná fotka bola na svete. Ľudia si navyše svoju životnú fotku mohli vytlačiť a tiež sa s ňou pochváliť na Facebooku. Každý zo 4 fotoeventov začal čiernym PR. Vytvorili sme veľmi vierohodne pôsobiace články o medveďovi, ktorý unikol z cirkusu, milionárovi, ktorý by mal v Auparku rozdávať peniaze, či motorkárovi, ktorý má závodík priamo v nákupnom centre. Na bulvárnych serveroch fungovali tieto články výborne, rovnako ako banéry, ktoré sa niesli tiež v duchu neuveriteľných momentov. Touto netradičnou minikampaňou sme v priebehu pár dní získali takmer 12 000 nových fanúšikov na Facebooku Canonu. Mimoriadne úspešné boli aj PR články, ktorých čítanosť dosiahla 40-násobok obvyklého priemeru a na eventoch sa zúčastnilo vyše 3000 ľudí, ktorí si vyskúšali nové produkty od Canonu a veľa z nich spravilo svoje životné momenty.